Ďakujem teda za pozvanie a za to, že som mala príležitosť si dať dokopy svoje nejaké práce. A ja som na začiatku rozmýšľala, že to tentokrát skúsim urobiť od začiatku do konca, že nikdy som vlastne ešte nerobila takú ako veľkú prezentáciu, ktorá vlastne začína tým, že toto som urobila ako vlastne nejaké svoje prvé dielo a vlastne tu som sa dopracovala, tak som to chcela takto vidieť, ale to sa mi nepodarilo, tak je to od konca, kam sa dostaneme. Tak teraz v tejto dobe prebieha výstava Na brehu posledného more, ktorú máme s Václavom Magidom, s ktorým vlastne posledných niekoľko projektov sme robili spolu. Táto výstava je stále otvorená v Node, tak ak by ste mali čas, tak vlastne by som vás na ňu rada pozvala. V tejto výstave pracujeme s motivom kempu a vlastne tá nejaká predstava kempu, tak je zároveň symbolická a zároveň je to miesto, ktoré máme tak ako rodinne zažité a nejak ako otestované a vlastne keď sme takto nejaký večer v chorvátskom kempe s Vaškom sedeli a rozmýšľali o tejto výstave, tak nám prišlo skvelé, že ten kemp, ktorý vlastne je na hranici alebo je vlastne priamo na pláži, tak tvorí nejakú pomyselnú hranicu medzi nejakou perspektívou možno a realitou a vlastne našli sme v tom ešte kopec ďalších nejakých východisk, ktoré vlastne nám prišli dobre aplikovateľné na vlastne celkovú, možno, že aj spoločenskú situáciu. Takže tú výstavu, ktorú vlastne sme v tom priestore, ktorý je ako taká nudle urobili, tak vlastne tá výstava je priamo tou hranicou. Takže na jednej strane je tapeta, fotografia, ktorá vlastne ukazuje kemp, na druhej strane je výhľad do mora a vlastne tam, kde v tej výstave sme, tak tam sme vlastne priamo vlastne v nejakej tej situácii medzi. Ja by som vám pustila jedno z videí, ktoré vlastne v tejto výstave máme. Formálne vlastne tam v tej výstave, ak sa ešte vrátim k tejto fotke, tak formálne v tej výstave máme vlastne niekoľko sériu videí, ktoré vlastne zaznamenávajú nejaké monológy low-tech, ktoré každá reprezentuje vlastne nejakú jednu pozíciu, ktorú návštevníka alebo obyvateľa kempu. Tak ja jedno to video pustím, snáď pôjde zvuk. Áno, ide. Takže ešte raz. Podívej se na mě. Hele, už to chytlo, veď? Už nejsem bílý jako ředitel vápenky. 2 týdny u moře a konečně mám barvu. Doma nikdo neřekne, že jsem seděl ve sklepě. Tohle je dovolená. Víš, jak to je? V práci jen monitor, zářivka, auto, večer televize. Kůže na to zapomene, že existuje slunce. A pak sem přijedeš a najednou cítíš, že ještě žiješ. Jak kdyby ti někdo dožil napumpoval teplo, světlo, život. Člověk by tu mohl zůstat na věky, jenže kdo by platil složenky. Vidíš tu Miu, jak vystoupila, když jí vzalo slunce? To je umění tohle. Člověk si říká, to bys nenamaloval, ani kdybys chtěl. A tady, na rameni, podívej, západ slunce, naše rodina.
siluety na pláži. To jsem chtěl mít vždycky. A teď v plavkách. To už konečně můžu ukázat. Celý rok to schovávám pod košilí v práci a tady je to vidět. A když tak koukám dolů, hele, to bříško. Není to nic hroznýho, ale přece jenom se to ukáže. Říká se, že dobrý duch sídlí ve velkým břiše. Jenže já ho zas tak velký nemám. Ale kancelářský styl života, to se prostě podepíše. Sezení, obědy v kantýně, rychlá večeře večer, žádnej pohyb. A k tomu to pivo na team buildingu. No to nejde odmítnout. Tak vzniká to pivní břicho. Ale víš co? Já si říkám, že je to takovej chlapský sval. Jakože to chlapovi patří. Ještě, že nejsem chlupatý jako opice. To bych nesnes. Pár chloupků si snad rád oholím, no to je v pohodě. Ale na zádech nebo na rukách to už moc hezký není. Není nic horšího než chlupatý chlap. To hned vypadá, že je od někud z východu. A kdo ví, možná pod těma chlupama mají i nějaký zvířata. To se mi nelíbí. V těch chlupech se přece musíš víc potit. Lepí se na tebe písek. Takhle je to prostě lepší, viď? Čistý, hladký, normální. No jo, trochu jsem se připek. Ale to se sloupe a pak znětne. Namažu to tím mlíkem s pantenolem. To je dobrý, ochladí to. Rakovina mě mine. To jsou jen řeči, propaganda. Slunce bylo vždycky. Klima se nemění, mění se jen lidi. Každý si stěžuje, ale stejně všichni jezdí k moři. Hele, podívej, tamhle ta ženská, nahoře bez. Je to normální? Já bych ti to nikdy nedovolil. To není hezký. Je to nevkusný. Člověk má mít nějaký stud. Dneska už se nikdo nestydí. Všechno se vystrkuje na síť. Ale tady na pláži, no nevím. Všimla jsi, jak se na ní dívají chlapi od vedlejšího stanu? Taky by mohli mít trochu taktu. Ale jo, prázdniny. Všichni jsou najednou jiný než doma. A poslouchej, jak ta plechovka krásně praskne, když ji otevřu. To je klídek, to je štěstí a ten první hlt, když je to ještě studený. A kolem jen šumění vln. To bys chtěl zastavit čas. Jenže pak slyšíš ty děcka, jak řvou a tahají se o nafukovacího krokodýla. Tamhle ten blbej kluk už 3krát rozkopnul písek, co jsme si tady uhladili. No nic, to k tomu patří. Děti mají dovolenou, rodiče trpějí. Vítr fouká, cítíš tu sůl na kůži. To se mi líbí. Jako když ti krustička drží tělo pohromadě. A do toho smrad z grilu od sousedů. Nějaký ryby tam pečou, nebo možná jen klobásy. Tohle je kemp, všechno je slyšet, všechno je cítit. Člověk nemá svoje soukromí, ale zas má pocit, že je mezi lidma. A večer, když všichni sedí před stanem, koukají na hvězdy a slyšíš cikády, tak je to vlastně nejhezčí. Ja by som ešte možno pustila takú jednu z tých kratších. My sme sa tam snažili dať nejakú ako plejádu osobností, tak len pre představu. Halo, slyšíme se. Jsem na pláži. Horizont, písek, slunce. Učebnicový waterfront. Když se přestaneme zabývat sentimentem a zaměříme se na budování obživy, tohle je prostě výborná investiční příležitost. Postup je jasný. Nejdřív přesunout lidi pryč a pak to vyčistit. Ano, říkej tomu, jak chceš. Move the people out, clean it up, ale realita je taková, že ten prostor se už vylidňuje. Ne nějakou marketingovou kampaní, ale fyzicky. Hlad, blokáda, nemocnice bez elektřiny, vyhladovění. To slovo NG se do kamer neříká, rozumím, ale z hlediska developmentu je to vyřešená demografie. Demoliční fáze, první etapa obnovy je de facto hotová. Srovnáno, odstraněno, ready to build. A teď přichází to, co umíme. Převzít to, vlastnit to, dát tomu governance, povolení, utility a začít rozvíjet. Own it. Investoři milují jistotu. Create thousands and thousands of jobs. Nejdřív v těžké technice a betonu, pak služby. V příběhu říkejme od trosek k příležitosti. Nový začátek.
Klidně tomu interně říkají Riviera, funguje to na deku. Moře je věčné, horizont je prodávající argument. Rizika? Politická volatilita, reputace. Ale reputace se spravuje narrativem obnova, bezpečí, stabilita. Vlastnická páka je klíč. Máme business plán, leží na správném stole. Jakmile cvakne zelená, posadíme anchor investora, srovnáme capex, pojistíme rizika, fondy naskočí. A ano, bonanza je reálná. Ptáš se na komunitu? Komunita bude mimo obraz. Ne tím, že si vybere. Tím, že tu prostě nebude. To je premisa projektu, ne vedlejší efekt. Kdo přežije a bude chtít zůstat, projde programem přesunu. Voucher, náhrada, nějaký social package. Ale jádro je, že se staví na prázdném plátně. Prosím tě, žádné dojetí. Urbanismus velkého gesta se nedělá slzami. Dělá se buldozerem a governance. Tak co, dáš tam první 5? Já to dorovnám, máme anchor a jedeme. Pošlu ti Dex timeline a výnosy. Moment, vibruje mi to, volá mi někdo další. Nepokládej, jen to na chvilku přepnu. Ukážem pohľad do tej inštalácie, ktorý vlastne reprezentuje nejakú takú ako menšiu domácnosť, ktorá zase reprezentuje nejaký ako ten menší svet, ktorý vlastne je zastúpený nejakými možno vlastne ako symptomatickými osobnosťami. Ďalšia rovina v tej výstave bola vlastne rovina nejakého protikladu nábytku, ktorý je vlastne na nejaké ako neviem, krátkodobé použitie, zároveň vlastne vytvára ako rovnaký komfort, ako vlastne máme doma, takže je to vlastne nejaké prenesenie nejakej domácnosti, takže tam vzniká nejaký ako paradox z toho, že síce ideme do niečoho, čo je vlastne trošičku vlastne zdanlivo jednoduchšie alebo primitívnejšie než ten štandard, na ktorý sme zvyknutí, ale na druhej strane vlastne opak je pravdou a platí, že vlastne si tam vlastne prenášame nejaký druh prenosného luxusu. Čo vlastne v tej našej výstave nejak akože sa stojí možno, že v miernej opozícii s tými ručníkami, s uterákmi, ktoré vlastne tam sú porozkladané, na ktorých sú vytlačené artefakty, nejaké konfiškáty, časti nábytku alebo interiérov, ktoré vlastne boli súčasťou alebo sú doteraz súčasťou brněnskej vily Šťastný a je to vlastne nejaká zbierka vecí, ktoré sú do toho zdanlivo intaktného interiéru nejak ako prepašované z Bauerovho zámečku, ktorý je v Brne v Pisárkach. A vlastne je to nejaký druh takého ako špióna alebo vlastne druh votrelca, ktorý v tom interiéri sa vydáva za vlastne súčasť niečoho, čo nie je. Čo vlastne v tej výstave, v tom nejakom prostredí, ktoré je vytvorené z toho prenosného nábytku, tak nám prišlo, že vlastne robí nejaký druh dobrého kontrastu alebo vlastne nejakého aj výhľadu do nejakej exotickej, možno diaľnej minulosti možno. Tak ja nebudem ďalej hovoriť o tejto výstave, tak keby sa chcel na ňu ísť, tak stále je. A dostanem sa k ďalšiemu projektu, ktorý je vlastne tiež do veľkej miery postavený na texte. Vlastne toto je nejaký ako pohľad na tú stenu, na inštaláciu. A vlastne tento projekt pozostáva z možno, že svojho druhu truizmov, nejakých statementov, ktoré ja asi nebudem úplne komentovať, ich iba preklikám.
Táto výstava bola v Brněnskej galérii Art minulý rok a kurátorkou bola Markéta Žáčková a jej názov bolo Ťažké nebo. Vlastne sú to nejaké žité pravdy tesané do kameňa možno a vlastne v každej tej vete vlastne mal byť nejaké ako koncentrované zdelenie vlastne nejakej žitej každodennosti, ktorá vlastne je v nejakom širšom význame aplikovateľná na vlastne nejaké všeobecné problémy alebo na nejakú na spoločenskú situáciu. Potom ešte mám tu jeden projekt, ktorý stále beží teraz v Moravskej zemskej knihovni v Brne, ktorý vlastne tak ako vlastne tie videá s loutkami, tak vlastne tiež pracuje s podobným princípom viackanálovej projekcie. Tiež tento projekt vznikol s Václavom Magidom a volá sa Lost and Found. Ja pustím prvé z tých videí. Kdo zpívá sám? Kdo zpívá sám, ten zpívá v cizině. Zde jeho jméno zhoří v trnině. Řekli jste svoboda a šli pryč. Nám nechali jen prázdno, bolest a bič. Kdo vezme křídla a odletí, v našich ústech se promění v prokletí. Tvrdíte, chráníme jen svou čest, a přitom jste nás prodali jak chřest. Za hranicemi hledáte čas, my vám tu měříme, co zbylo z nás. Kdo zpívá sám, ten zpívá v cizině. Zde jeho jméno zhoří v trnině. Tento projekt vznikol z nejakého popudu vyjadriť sa k básnikovi Ivanovi Blatnom, ktorý vlastne v tej dobe, kedy je tá prebiehajúca výstava, tak vlastne má tam také ako archívne okienko. A my sme vlastne dostali túto tému trošičku vlastne na zákazku a hľadali sme nejaký spôsob, aký sa k tomu stiahnuť. Na živote Ivana Blatného nám prišlo zaujímavé, alebo sme sa zamerali vlastne na moment jeho emigrácie, čo je vlastne nejaká téma, ktorá nás zaujíma vlastne dlhodobejšie. A vlastne tá doba Ivana Blatného emigrácie tak bola vlastne sprevádzaná s viac alebo menej dobrovoľne iniciovanými nejakými komentármi k jeho odchodu, ktoré vlastne prichádzali spomedzi tej umeleckej obce. A vlastne tento moment, vlastne, ktorý je nejakým, možno, že ako nejakým ako historickým momentom, tak je moment, ktorý podľa nás vlastne je vlastne dosť dobrý na to, aby sme sa k tomu mohli stiahnuť aj vlastne z nejakých našich pozícií, kedy akýmkoľvek spôsobom proste opúšťame
alebo z akéhokoľvek dôvodu opúšťame vlastne komunity, alebo vlastne niekto z našej komunity ju opúšťa. A vlastne tie básne sú, ktoré sú rozprávané v týchto 4 videách z tejto inštalácie, tak sú rôzne druhy komentárov vlastne k odchodu. Takže keď sa pozrieme na to druhé z videí, tak inak ešte vlastne v tých prvých loutkových inštaláciách tak sa nepovedala, že loutkoherec je Luděk Radhouský a tu je taký jeho hlas použitý. Herec je Radim Chyba. Kdo zmizel v dálce? Kdo zmizel v dálce, už není zpět. A naše hlasy dusí teď svět. Slabší jsme všichni, co zůstali tady. Jen hněv a ticho. Jen stíny a vady. Neseme vztek a přitom i strach. Sami se lámem nejistý krach. Přejem vám dobro, ať klid máte v cestě. Nám zbyla prázdnota v tom prázdném městě. Je nás tu méně, kruh praskl a zpívá. Nikdo už nechce bdít, když druhý zívá. Naše je slabost, co křičí i mlčí. Bolest je stálá a neví, kde skončí. Kdo zmizel v dálce, už není zpět. A naše hlasy dusí teď svět. Ešte jednu a potom už vás nebudem tím trápiť. Dokud jste zde, chápeme kroky, co vedli vás dál. Svobodní jste, to každý uznal. Vaše je právo hledat si klid, my ale musíme stále tu být. Zůstanem pro ty, kdo se vypařil, aby se kruh zas jednou rozářil. Sílu si bereme z bolesti své, nechceme padnout, dokud jste zde. Budeme stát, i když vítr nás láme, zlo, co nás drtí, důvěrně známe. Naše je vůle, co vytrvá v boji, až naše kroky spojí se v pokoji. Chápeme kroky, co vedli vás dál, zůstanem pevni, by národ se bral. Tak to je tiež výstava, ktorá vlastne bude ešte v Brne do konca roka. Tak keby ste sa tam ocitli v Moravskej zemskej knihovni, tak vás na ňu pozývame. A teraz sa posuniem trošičku zase viacej do minulosti. A vlastne teraz sa pozeráte na dokumentáciu výstavy Všude dobře, doma nejlíp, ktorú vlastne sme tiež robili s Václavom Magidom. A je to výstava vlastne o dvoch emigráciách, o dvoch príbehoch presunu a vlastne o dvoch osudoch. Jeden, ktorý sa dotýka viac nejakého väčšieho príbehu, jeden, ktorý vlastne je na nejakom ako budovaný na bližšom rodinnom príbehu. Ten prvý príbeh, tak teraz vlastne sa pozeráme na
akvarely, ktoré vlastne sú jeho nejakou dokumentáciou a komentárov, tak je príbeh Matreny Makovickej, o ktorej ešte potom budem hovoriť, pretože dosť veľká časť mojej vlastne práce z posledných rokov sa venovala práve tejto osobe. Tak táto žena, Matrena Makovická, tak ona bola manželkou Ivana Makovického, ktorý bol osobným lekárom Leva Tolstého a ktorý vlastne žil s Tolstým v Jasnej Polane a bol vlastne veľmi presvedčeným vyznávačom vlastne jeho nejakého tolstojovského prístupu k svetu, včetne odmietania štátu a veľkého asketizmu. Vlastne tieto rozhodnutia tak mali potom veľký vplyv na osud jeho ženy, ktorá zároveň ale sa vlastne v tej dejnej interpretácii netešila toľkej pozornosti ako práve vlastne títo velikáni, ktorých som spomenula. A Matrena Makovická, ktorá vlastne bola z Jasnej Polany a ktorá robila vlastne nejakú zdravotnú pomoc Ivanovi Makovickému, tak ona vlastne sa s Ivanom Makovickým presťahovala vlastne do dediny, ktorej žili moji starí rodičia a môj starý otec ako vlastne nejaký taký samozvaný možno kronikár a nejaký dokumentátor zaujímavých osobností lokálnych, tak s ňou natočil rozhovor na magnetofónovú pásku a vlastne v tomto rozhovore sme vlastne mohli vlastne si ten celý jej osud z jej pohľadu vlastne nejak rozklúčovať a vlastne toto bolo ako pre mňa vlastne ako nejakým druhom vlastne popudu alebo inšpirácie, ktoré potom viedlo k rôznym projektom. V tejto prvej miestnosti, v tejto výstave, kde boli vystavené akvarely, tak hrala táto pesnička, ktorú pustím. Imja pravdy, žertvuj za karit, kto vpráva ľudský je, жизнью искупит, кто над страстью бедных слезы источит, им во славу эта песня зазвенит. Ja prekliknem vlastne na ďalší slajd, kde vlastne je text tejto pesničky a je to vlastne do ruštiny preložená národovecká pieseň Kto za pravdu horí a je vlastne posunutá do molových tónin, takže vlastne má ešte vlastne pozmenenú tú melódiu. Tu sme došli k jednému intermedzu, ktorému sa zase budem vracať a ako som hovorila, že to je vlastne na dvoch príbehoch ilustrované, tak druhý príbeh, ktorý v tej výstave figuruje, tak je príbeh stepného vlka Sergeja Magida, ktorý emigroval z Ruska a zároveň vlastne je nejakým ten príbeh je nejakým druhom dokumentácie takého ako menšieho príbehu.
sa mi to púšťa. Hneď vám to pustím, to video, ktorý vlastne dokumentuje nejakú ako samotu presunu vlastne ešte z nejakej inej perspektívy, ktorú my sme mohli zažiť v nejakom ako bližšom rodinnom prostredí. Tam v tejto miestnosti, tak v tej výstave, tak ona pozostávala z nástených malieb, potom z tejto figurky stepného vlka, ktorý sa prebudil v posteli v noci, a potom z jeho nejakých úvah, ktoré sa premietali na stenu. Ja ich tak nejak z časti aspoň trošku pustím. Кто человек? Человек есть животное, которое знает об этом. Кто женщина? Женщина есть существо из параллельного мира, которое приходит к нам, чтобы заполнить свою пустоту. Кто иностранец? Иностранец есть человек, который не знает, что он животное. Кто враг? Все. Кто родственная душа? Такой же слабак, как и ты. Ešte ukážem vlastne to prostredie v dokumentácii. A potom sa pohnem vlastne, ako som hovorila, že sa vrátim ešte k tomu videu, ktoré bolo vlastne v tej strednej menšej miestnosti, tak to video je dopisom deťom. Je to vlastne taká ako koncentrovaná zmes nejakých zase životných práv, ktoré vlastne cudzí rodičia, nejaké ako fiktívna dvojica takých ako mudrcov a prorokov, tak vlastne chce odovzdať deťom. Ten dopis je podpísaný vaši cizí rodiče. Vlastne ten dopis je súčasťou vlastne takej ako voľnej série troch dopisov, ktoré vlastne sú adresované všetky tri vlastne nejakým buď to fiktívnym, alebo vlastne nežijúcim osobnostiam. Ten, ktorý je úplne naľavo, tak to je najstarší. To je dopis, ktorý je adresovaný Robertovi Ciprichovi, čo vlastne bol nejaký čo bol slovenský konceptualista, ktorému vlastne bola v tranzite venovaná výstava archívna, ktorá bola aj s niektorými vyzvaných umelcov a umelkyň komentovaná nejakými umeleckými vstupmi, tak ten môj bol vlastne tento dopis, ktorý vlastne sa tak zamýšľa nad tým, prečo odísť alebo neodísť z umenia. Pretože vlastne to je to, čo Robert Ciprich urobil, a potom, čo opustil vlastne nejakú alebo prestal byť aktívny na umeleckej scéne, tak sa venoval chovu psov. A vlastne ten tretí dopis, ten, ktorý je vlastne na pravo, tak to je dopis, ktorý je adresovaný tomu môjmu starému otcovi, ktorý, a to vlastne ešte sa budem k tej Martrene Makovickej vracať, tak on ako natočil alebo nahral ten rozhovor s Martrenou Makovickou, tak potom urobil do nejakého literárne-historického magazínu štúdiu historickú o Matrene, kde
kde vlastne sa snaží o nejaký objektívny príspevok k jej existencii a zároveň tento príspevok je zároveň vlastne jediným príspevkom, ktorý o matrene existuje vlastne v nejakých ako historických zdrojoch, no tak, ale vlastne zároveň, keď som ho ja čítala, tak vlastne som nemohla tam nerozpoznať určité proste názory, ktorý ten môj starý otec mal, aj čo sa týka toho, kto má byť vlastne dobrou manželkou, kto má byť dobrou ženou. A vlastne on tam tú matrenu označil ako obetavú manželku, čo vlastne pre toho môjho veľmi kresťansky a morálne založeného starého otca vlastne znamenalo hrozne veľa. Tak vlastne ja som tento titul obetavá manželka potom využila a vlastne všetky tie projekty, ktoré som o matrene Makovickej robila, tak vlastne som vlastne použila v tejto publikácii Obetavá manželka obetavého muže. Takže toto vlastne je jedna strana tých akvarelov, ktoré už ste videli, ale aby som sa k ním takto akože súhrne ešte chcela raz vrátiť, pretože vlastne na tých dokumentáciách len bolo vidno, že sú to akvarely ako veľkoformátové. Oni zároveň vlastne sú ilustráciami nejakých dôležitých momentov z života matreny Makovickej a Ivana Makovického. Teda Dušana, bože, ja hovorím celý čas Dušana Makovického. Na tejto trojici vlastne vidíme v strede svadbu, vľavo nejakú situáciu, rodinu, kedy Dušan Makovický sa snaží svoje ideje vysvetliť rodine, ktorá vlastne ako ničomu nerozumie, a potom vpravo vidíme chudobné deti mužikov v Jasnej Polane, ako hľadajú zlatú paličku. V týchto vlastne diptychoch alebo v týchto ilustrácií, ktoré vlastne sa vždycky skladajú z dvoch obrazov, tak zase tam vlastne figuruje vlastne nejaký druh protikladu, ktorý vlastne v tom živote bol, ako napríklad v tom obraze v strede, tak ide o to, ako Dušan Makovický pomáha chudým, ale zároveň vlastne na tom spodnom obraze sa o neho stará matrena, ktorá ho vlastne zachránila od smrti týfom, a čo vlastne bol aj podľa historických prameňov dôvod, prečo si ju potom Dušan Makovický zobral za manželku. Tu zase vidíme nejakú linku jeho milostného života, kde sa vlastne čo sú vlastne ako obrazy, ktoré sú vlastne popisované v dochovaných listoch. V jednom vlastne sa snaží vlastne na klzisku dohojiť ženu, ktorú miloval inú. V tom strednom obraze ide o vlastne nejaký motív odmietnutia, a v tom pravom je vlastne tehotná matrena, ktorá sedí na hrobke Dušana Makovického, ktorá vlastne tento posledný obraz vlastne nemohol takto vzniknúť, pretože tá hrobka bola postavená dlho po jej smrti. Tu v tomto obraze máme vlastne
s neresťami, proti ktorým nejak ako bojoval chvíle pohody s Dušanom Makovickým a potom vlastne ten posledný vlastne obraz ženy Matreny Makovickej, ktorá hádže v nejakom momente katarzie do pece jeho tolstého bradu a škrupinky od vajíčok, ktoré jedol v deň smrti, čo sú vlastne veci, ktoré ona si dochovala a uchovávala ako vlastne nejaké bohatstvo až do smrti a doniesla si to aj na Slovensko. Tu v týchto akvareloch, tak to sú vlastne taký ako ten pre mňa vlastne nejaká motivácia k tomu spracovávať tú prácu a to je vlastne prvá konverzácia, ktorú Makovický s Tolstým mali, ktorá rozhodla o tom vlastne na akej báze bude postavené ich priateľstvo. Vlastne ten stredný akvarel hovorí, o akú stránku mojej činnosti sa zaujímate. A vlastne ten prvý hovorí o mravnú a odpoveď je tá je aj mne milá. A vlastne tieto vlastne tri vety vlastne predurčili vlastne nejaký ich spojenectvo vlastne nebolo postavené na nejakom spoločnom záujme o umenie, ale práve na spoločnom záujme o žití týchto morálnych hodnôt, čo potom malo vlastne tie dôsledky, ktoré boli pre Matrenu Makovickú tragické, pretože po príchode na Slovensko Dušan Makovický vlastne v snahe naplniť všetky tieto morálne hodnoty, tak vlastne nedokázal sa v tom živote nejak akože presadiť, uchytiť a vlastne vôbec ho vlastne už mimo tej milovanej komunity žiť, tak vlastne sa obesil v dobe, kedy Matrena Makovická čakala dieťa. Toto dieťa potom vyrastalo z Makovického rodinou, ale Matrena vlastne zostala chudobná a vlastne pracovala len proste na nejakých tých najnižších vlastne pomocných postov v nemocnici, takže vlastne pre ňu ten osud vlastne znamenal veľmi, veľmi potom zlú vyhliadku. Tá práca, ktorú vlastne s týmto príbehom som na začiatku robila, tak to bola vlastne snaha vlastne urobiť nejaký druh najprv sonetu, potom nejakej ako dobre napísanej básne. Ja som na tom spolupracovala s Majou Hládek, ktorá tie básne vlastne na motívy tohto príbehu takto napísala a vlastne vlastne tie posledné 4 verše v tejto básni Hory sužujú, tak vlastne by som prečítala. Môj Dušan, na tvoje šumy zúrim, lesknú sa na holy. V snehovej tíšine nič nepočkal si na mňa. Ja skladám tu vaty stále a kliziem, robenia mám dosť. Bradu tolstú preklínam a do horúcich posielam ju pekiel. A to je vlastne komentár k vlastne tej chvíle katarzie, kedy vlastne ona hodila tie škrupinky s tou bradou do pece. A tých potom ako prác, ktoré vlastne som s tým archívnym materiálom robila, tak tých výstupov bolo viacero. Toto je vlastne vypraný, zavesená tá historická práca toho môjho starého otca. Ten text napravo, tak je textom, ktorý vlastne prepisuje
alebo vyberá z románu o Dušanovi Makovickom tie vety, ktoré sa týkajú Matreny Makovickej a vlastne tie vety sú hodne zase zaťažené nejakým takým ako patriarchálnym pohľadom na ženu, ktorá vlastne príčinou potom toho jeho duševného ochorenia a možno, že i nejakou prispievateľkou k tomu jeho tragickému osudu. Jak som k týmto témam mala vlastne výstavu, ktorá bola v Hodo Gallery, kde vlastne sa tieto básne, ktoré som ukázala, ktoré vlastne napísala Maja Hladek, boli pustené v audiostope a v rámci performance, tak performerka vlastne tých hostky výstavy masírovala na hlave a vlastne, to bol nejaký druh, možno, že aj takého ako telesného príjmania a spracovávania vlastne toho osudu cez text tej poézie. Tu zase tie texty, ktoré boli z toho románu spomínaného, kde sú vybraté tie texty, kde sa spomína Matrena Makovická, tak boli vlastne performerkou rozprávané do steny takýmto spôsobom. Toto je zas pripomenutie, my to vlastne nejakým spôsobom, vlastne túto tému sme mali cez viacej generácií, tak vlastne toto video pripomínalo rozhlasové pásmo, ktoré na túto tému robila moja mama, takže to tam bolo takto púšťané a vlastne už možno, že posledná vec k tejto téme bolo video, ktoré reprodukovalo alebo rozhovor, ktorý som na túto tému mala s mojou starou mamou. A tým by som vlastne uzavrela vlastne tento nejaký cyklus projektov o Matrene Makovickej a pustila sa zase ešte trošičku viacej dozadu, kde tematicky vlastne som trošičku inde. Vlastne toto je v období po korone, ale projekt Local Warming, tak je vlastne trošičku koronový projekt, pretože jeho vlastne nejaká prvá realizácia bola uvedená v galérii na VŠVU v dobe, kedy boli galérie zatvorené, takže vlastne nejakým spôsobom to bola výstava bez diváka a mne to vlastne prišlo trošičku vlastne taký akože taký začiatok pre mňa to bolo začiatok uvažovania o vystavovaní umenia mimo galerijný priestor, ale zároveň v interiéri. Túto vlastne líniu stále ako rada rozvíjam a myslím, že vlastne vždycky ten kontext, v ktorom je dielo uvedené, tak vlastne robí nejaké ako väčšie výzvy a myslím mimo galerijný kontext a vlastne vykladia také ako nároky na nejaký druh inej zdielnosti, než keď je to čisto v galerijnom priestore. A toto je vlastne realizácia zo skanzenu v Pribyline a sú to vlastne krby z projektu Lokálne oteplovanie, na ktorých je text snov
A vlastne tento druhý príklad je z Moldavy, zo Sudetou, z projektu s Barborou Čapovou, kde vlastne tieto spacáky z projektu Local Warming boli prezentované v lese. A teraz vlastne tu je samotná vlastne pohľad do tej inštalácie. Ja som tu dala len dve fotky. Tie teda krby sú sny, ktoré mali iní ľudia o mne a vlastne ja som chcela urobiť nejaký vlastne v tomto projekte svoj portrét alebo nejakú vystavať svoju osobnosť na základe toho, ako vlastne ma snívajú iní ľudia. A vlastne tie spacáky, deky, krby, tak to sú všetko metafory, ktoré sú postavené, alebo sú to symboly, ktoré sú postavené na metafore nejakého spojenia oteplovania globálneho a nejakého rastu alebo dôležitosti emócií pri rozhodovaní a vôbec v našich životoch. Tie spacáky takto rozložené, tak samozrejme majú ako množstvo ešte ďalších, proste možno, že dnes ešte silnejších konotácií. No v tej dobe, kedy vlastne boli prvýkrát vystavené, tak to síce vlastne možno, že na niektoré možno dnes dôležité súvislosti, tak to bralo zreteľ, ale vlastne ako ich nepredpokladalo. A potom vlastne tu je tretia rovina z tej výstavy, čo je séria nejakých fotoperformancí, ktoré sú robené spolu s fotografkou s Evou Rybářovou, ktorou vlastne spolupracujem aj na tých ostatných fotografických projektoch. Tak ja to popreklikávam. A je to séria vlastne diek, ktoré zase pracujú nejak s textom, čo je možno, že dosť problematicky prevediteľné do prezentácie, keď je toho textu všade veľa, ale sú to zase básne, ktoré komentujú nejaký práve druh emocionálneho oteplovania alebo vlastne týchto tém. A ešte som sa chcela vlastne krátko vrátiť k ešte starším projektom, ktoré, pretože ja mám pocit, že proste sa tie práce, ktoré som teraz doukazovala, takže sa vlastne nejakým spôsobom mentálne alebo vlastne koncepčne líšia od tých starších, tak vlastne som ich chcela pre príklad ako spomenúť a ukázať, tak toto je z výstavy Staré auto, ktorá bola v galerii Entrance a vlastne pracuje s motívom pokazeného auta, ktorého vlastne prevodovku sme s Ondřejem Homolom, s ktorým vlastne tá výstava vznikla, tak sme vystavili vlastne tú prevodovku ako nejaký ústredný motív aj vlastne nejakého možno, že rozpadajúceho sa vzťahu a zároveň vlastne cez tento motív pokazaného starého auta, tak vlastne sa rozprávali ešte ďalšie nejaké príbehy alebo glosy a vlastne v tomto toto, čo teraz ukazujem, tak to je vlastne zo série prerozprávaných 10
sú to vlastne puklice z auta, ktoré sú zobrazené na zrkadlách, leptaných a vlastne tie texty, ktoré na nich sú, tak to sú Janteloven, že to sú zákony Jante, ktoré vlastne v severských národoch určujú nejaké ako morálne pravidlá alebo obmedzenia spoločenské, ktoré vlastne tam v spoločnosti figurujú. A vlastne toto je publikácia Model a metóda. Ja som sa v nejakej dobe dosť zaoberala modelmi. Vlastne o modeloch som napísala potom aj dizertačku, takže to bola zase nejaká taká moja ako veľká téma a obsesia. Táto kniha, ktorú som ukazovala, Model a metóda, tak to bol nejaký proste taký ako skôr úvahovo alebo esteticky pojaté nejaké moje autorské vyjadrenie k tomu, čo môže byť model. A vlastne potom tá dizertačná práca, tak to bola štúdia, ktorá na príklade modelu sa snažila zdokumentovať aj možno interpretovať české postkonceptuálne umenie vlastne po roku 2000 a to som potom vydala pod názvom 4 modely. A 4 modely sa volala aj táto výstava, ktorá vlastne nejakým spôsobom lícovala alebo tak nejako komunikovala s tou dizertačkou. No, to boli 4 modely kvôli tomu, lebo vlastne na nejakých 4 princípoch modelov, od nejakých ako fyzických modelov cez skice po nejaké mentálne modely a možno 3D modely, tak vlastne to boli spôsoby, akými vlastne cez ktoré som vlastne nahliadala na nejaké ako myslenie o umení a potom vlastne ako sa to odzrkadlovalo v českom umení. Táto výstava sa volala Československý postkonceptualizmus, ktorá zase bola s Ondřejem Holmom vtedy a vlastne vychádzala z nejakého motívu zubov, pokazených zubov. U mňa vlastne sa dosť často stávalo a stáva, že ten ako iniciačný moment tej témy nejakého projektu, ktorým sa zaoberám, tak je vlastne nejaká vlastná skúsenosť, niekedy mikroskúsenosť, niekedy niečo, čo si proste povšimnem a ma zaujme, tak vlastne v tej dobe som riešila hodne bolavé zuby a vlastne vyústilo to v túto výstavu, kedy vlastne sme sa pozerali na nejaké kazy postkonceptualizmu a konceptualizmu a vlastne napríklad toto sa volá snímky kazov. Tento chrub zase rozpráva nejaký sci-fi príbeh do budúcnosti a ten stĺpový, deravý, tak naopak vlastne reprezentuje tie kazy minulosti. A tu je ešte nejaký príklad práce s modelmi a možno, že potom aj nejaký možno, že prvopočiatok aj možno trošku záujmu o akvarel, tak táto práca montáž, tak pracuje s Daguerreovou malbou Ruins of Holyrood Abbey.
a vlastne mne sa ten obraz Daguerreov vlastne niečom hrozne páčil a vytvorila som z neho papierový čierno-biely model. A na tejto v tejto práci vlastne tento model je vyfotografovaný, vystrihnutý a potom urobený z neho nejaký taký ako druh pexesa, kde tie ruky sú ruky Jiřího Kovandy, ktorí vlastne ako vyskladávajú znovu ten obraz ako keby na novom. A dekonštruujú a rekonštruujú. Tam vlastne ma zaujímal okrem toho príbehu, tak vlastne nejaká ako formálne posuny medzi tými rôznymi fázami tých remediácií. Ono je to také ako vlastne hodne asociačné. Tam Jiří Kovanda mal jedine podmienku to jedenkrát vyskladať tak, aby vlastne tam vznikol celý ten obraz a aby vlastne tam na chvíľku v tom vlastne v tej veľkej videoprojekcii vznikol moment takej ako imerzie priestorovej a on vlastne tam na chvíľku vznikol a potom sa rozpadal. Tie ostatné veci, čo tu mám, tak tie sú len už rámcové. Vlastne ako som hovorila o tomto Ruins of Holy Rudaby a montáži, tak to bolo vlastne taká ako dvojvýstava s výstavou Siamský Street, tiež s Jiřím Kovandom. Tak potom vlastne toto ešte viacej starší tlumač tu sú zase s Ondřejem Homolou. Potom tento hashtag nekonečná zátvorka. To je séria objektov. Potom táto práca Nekonečná v přehradě, tak tým by som to možno zakončila. Je to vlastne zase podsta nejakému ako konceptuálnemu umeniu, kde akciu fotografovala fotografka Marie Kratochvíľa, ktorá zároveň vlastne bola jednou vlastne z tej príslušnej generácie, ktorej som mu chcela vlastne nejak vzdať poctu a vlastne išlo o proste akciu, ktorá vo verejnom priestore s pomocí šlapadiel a dobrovoľníkom vytvorila vlastne nejaký ten nekonečný kruh. A vlastne som akože rozprávala dosť o veciach, ktoré vždycky vznikali v nejakých ako spoluprácach, tak vlastne to je nejaký druh, nejaký modus operandi, v ktorom vlastne ja tak nejako dlhodobo fungujem a sa cítim dobre. A ešte vlastne na záver mi nedá nespomenúť moje kurátorské kolegyne, pretože ja spolu s Markétou Žáčkovou, s Zuzou Janečkovou, Marikou Kupkovou ešte mám kurátorské kvarteto Café Utopia, s ktorými vlastne sa snažíme tak občasne viac menej robiť skupinové tematické výstavy. Teraz vlastne aj tá výstava v MZK, ktorá sa volá Malé naprosto tiché zmeny, tak vlastne je tiež vlastne z našej dielne. Tak ja by som to týmto zakončila. Ďakujem a dúfam, že som to príliš nepretiahla dlho.